A je to tu. Projekt Robáčik skoro u konca. Takže je to schopné, všetko funguje. Som prekvapený, ako mal som tam nejakých pár zadrhelov, ale to sa vyriešilo. No, čo tu ešte vlastne chýba? Chýbajú tu podblatníky, chýbajú tu čelné okno a zadné okno. Inak by som mal asi aj skoro všetko. No a ešte možno bude treba rozobrať nápravy, lebo s tými som fakt nič nerobil. Ako to prišlo od Roba Kráľa, tak to je. Iba som ich natrel na čierno, aby to trošku splývalo s tým. No a čo sa týka interiéru, mám tiež všetko, nejaký ten vypínač, budíky, odpojovač, tuto sú smerové brzdy, uzávierky, radiaca páka, aký štandard, viac menej ako to aj bolo. Čo sa týka motora, tam nemám čo ukázať, to je nejaká vydýchaná V8, ale nie, mašina Chevroletík. Čo som ešte k tomu dodal? Takže je tu aj naviak, pretože chalanisko by chcel tento víkend sa s tým ukázať na lúkach, na offroade. Takže som zvedavý, dúfam, že to bude také, že skôr testovacia jazda a nie, že to tam bude chcieť silou mocou niečo rozjebať, vyhrať, ale nie. Takže tak, funguje všetko, už len testovať a hlavne sa na tom naučiť jazdiť, pretože to je automat. A celkovo aj tie smerové brzdy, ten odpájací zadok a kopu všelijakých drobností, vychytávok, čo napríklad ja na svojom aute nemám. On tiež to v živote nemal na aute, takže to bude celkom zaujímavé, ale ja si myslím, že to celkom podarilo. Na všetky tie obavy, ako každý tvrdil, že to bude strašná obluda nemotorná, tak sa to chová celkom fajn. Nie je to žiadny terajší špeciál, hej, unížený, ale ja si myslím, že bude slúžiť. Takže uvidíme to na lúkach, dúfam, nejak sa to vtedy nepokazí.